milí priatelia, duchovní i svetskí predstavitelia všetkých hodností a úradov, drahí pútnici a všetci, ktorí nás sledujete aj v televíznom prenose. Stretávame sa opäť na šaštínskej púti. Začias komunizmu boli púte jednou z mála možností prejavenia žitej viery z očí v oči režimu, ktorý chcel za každú cenu zatlačiť náboženský život do tzv. Privátnej, teda neviditeľnej sféry, bez akéhokoľvek presahu do reálneho či nebodaj verejného života. Na púťach sme sa však napriek zapisujúcim a fotiacim eštebákom cítili ako si silnejší. Vedomí si toho, že tu nie sme sami, že nám všetkým nemôžu zapchať ústa a že sme časťou spoločenstva cirkvi. Vtedajší mocipáni, keď už nemohli púte zlikvidovať, tak si aspoň prijali, aby sa na nich náboženská téma nespájala s ničím, čo by bolo príliš spoločensky aktuálne. Aj dnes by možno bolo jednoduchšie hovoriť na čisto teologickú, bezproblematickú mariánsku tému a možno by to niekto aj vrelo odporúčal. Veď máme hneď 7 bodov či motívov, pretože sviatok sedembolestnej nám pripomína Márino utrpenie pri tých evanjeliových scénach, ktoré tradícia cirkvi spája so symbolickým číslom jej bolesti. Ale aj dnes, ba práve dnes, sa ako si prirodzene očakáva, možno práve z tejto šaštínskej púte, že zaznie okrem čisto teologickej reflexie aj ozvena hlasu cirkvi, hlasu Božieho ľudu. Veď od stáročí zaznieva na týchto miestach šepot modlitieb generácií našich predkov. Od stáročí tu pútnik predkladá Bohu svoje prosby, starosti i túžby. Tu môžeme cítiť duchovný tep srdca slovenského národa. Môžeme tu začuť hlas Slovenska, jeho ľudu. Možno sa niekomu bude zdať, že hovoriť dnes o ľude, či o hlase ľudu, je také patetické, či skôr archaické, alebo niečo, čo sa používa len v rétorike estrádneho MDŽ, alebo pri predvolebnej kampani, po ktorej ľud odovzdá svoj hlas, aby potom už ten istý ľud, keďže hlas odovzdal, ďalšie roky už bol ticho. V poriadku, povedzme teda jednoducho, že na tomto mieste je možné počuť hlas pútnika, človeka, ktorý tu prednáša svoje modlitby a prosby v mene svojom, ale aj v mene tej tichej, neraz zakríknutej či umlčiavanej časti Slovenska. V mene jednoduchých, skromných, pokorných ľudí, tej mlčiacej väčšiny, ktorá poslúcha svojich zvolených i nezvolených predstavených, tej masy slušných ľudí, pre ktorú platia zákony a ktorá ich aj dodržiava, tej väčšiny, ktorá žije od výplaty k výplate, ak ju vôbec pri dnešnej nezamestnanosti ešte má, a ktorej výška len kúsok na západ našich hraníc už vyvoláva súcitný úsmev. V mene všetkých tých, ktorí aj z toho mála, čo za svoju prácu dostanú, ešte aj poctivo platia dane a majú na krku 30-ročnú pôžičku. V mene tých tzv. Jednoduchých ľudí, ktorí sú sami sebou a nehrajú sa na smotánku, ale vytvárajú svojou prácou hodnoty pre dobro všetkých. V mene všetkých bezmenných, štedrých a šľachetných ľudí, pre ktorých by bolo urážkou chcieť ich zaradiť medzi tú tzv. Novú šľachtu, ktorá si svoje postavenie tak rýchlo vyšľachtila tým, že sa vedela obracať v nejakom pofidernom biznise alebo vedela obracať kabáty v správnom poradí a správnych farbách. Môžeme teda tu načúvať. A práve preto dnes v Šaštíne viac ako kázať by som chcel nahlas načúvať. Teda by som sa chcel pokúsiť byť hlasom, akýmsi zosilňovačom či amplifikátorom toho duchovného dialógu, ktorý tu prebieha medzi pútnikom, prinášajúcim hlas Slovenska a medzi jeho sedembolestnou patrónkou. Drahá Panna Mária, prichádzame zložiť k Tvojim nohám
pod kríž tvojho syna naše osobné i spoločné bolesti, naše obavy i túžby. Pred obraz tvojich 7 materinských bolestí chceme predložiť to, čo cítime ako naše bolesti, ktoré sa dotýkajú našich životov. Je to v podstate možno zoznam 7 bolestí Slovenska. Zoznam strát, ktoré nám hrozia, alebo ktoré sme už viac či menej závažným spôsobom utrpeli na našej osobnej i spoločnej púti životom. Prvou je strata nadšenia, radosti a životného optimizmu. Cítime sa unavení z každodennej jednotvárnosti života, z rutiny, z nudy, zo strachu o budúcnosť, z pocitu bezmocnosti. Už vlastne ani nevieme, čo by ešte mohlo pozvihnúť tú našu blbú náladu, ktorá sa šíri ako mor a otravuje vzduch, ktorý dennodenne dýchame. Starší si šomrú, hádam to už nejako dožijem. Celý život sa driem a čo mám z toho? Hundre stredná generácia. A mladí, pokiaľ nechcú podľahnúť apatii pred obrazovkou počítača či televízora, alebo sa neuspokoja s povrchnými a falošnými životabudičmi kedysi slávnej trojice sex, drogy, rock'n'roll, tak si neraz hovoria, poďme kam si preč z tejto krajiny, možno to bude inde lepšie. Prečo? Aj preto, lebo zamestnanie a bývanie, tieto dva veľké životné otázniky doliehajú ako nočná mora či ako balvany, najmä na mladých ľudí, ktorí by si radi založili rodinu a ktorí sa pri svojom štarte do života cítia neraz osamotení, nedostatočne podporovaní a nemienia sa uspokojiť s nejakými odrobinkami ľúbivých benefitov reklamne rozdeľovaných zo spoločnej kasy, keď vidia, že chýba účinná a komplexná podpora mladej generácie. Ale viac ako ekonomika a jej problémy, ktoré boli aj budú, dolieha na všetkých strata dôvery, nadšenia, optimizmu. Navonok sa bavíme. Podľa ponuky televíznych zábavných programov by sme sa mohli v podstate aj uzabávať až k smrti. Ale napriek tomu sme stále smutnejší, bezradnejší, apatickejší. Pesimisti hovoria, že horšie už byť ani nemôže. Optimisti hovoria, že môže a ešte istotne aj bude. Panna Mária, ty, ktorá si v litániách vzývaná ako príčina našej radosti a útecha zarmútených, pomôž nám znovu nájsť radosť do života. Ďakujeme ti za to, že nám poukazuješ na svojho syna, ako na najhlbší dôvod našej radosti, prekonávajúcej všetky každodenné ťažkosti. Veď on nám aj dnes hovorí, nebuďte ustarostení o život, čo budete jesť, ani o telo, čo si oblečiete. Veď život je viac ako jedlo a telo viac ako odev. Nebuďte ustarostení. Veď toto všetko zháňajú ľudia tohto sveta. Váš otec predsa vie, že toto potrebujete. Ale hľadajte jeho kráľovstvo a toto dostanete navyše. Neboj sa, maličké stádo, lebo vášmu otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. Druhou bolesťou je strata ľudskosti a súcitu. Rastúca bezohľadnosť. Jedna moja známa s viditeľným vážnym postihnutím, pokrútená na svojom invalidnom vozíčku, ktorý tlačili jej priatelia, pri vstupe na termálne kúpalisko sa nevedela preukázať legitimáciou ZTP. Pani pri okienku jej spokojne povedala, že pokiaľ nemá preukaz, tak na zľavu nemá nárok, že bude platiť ako ostatní, pretože vlastne je úplne zdravá. Ja radšej nepoviem, kde to bolo, lebo tam za podobným uzdravením začnú možno cestovať ľudia s neliečiteľným postihnutím z celého sveta. Veď kto by sa nechcel blesku rýchlo uzdraviť už na vrátnici kúpeľov. Ľudskosť zdegenerovaná pre pár eur. Zdegradovaná nie natoľko u toho, kto ich minul, ale u toho, kto ich takto zarobil. Je to len jeden príklad za tisíce iných, podobne absurdných, veď každý z nás by mohol doložiť ďalší príbeh.
Koľko bezohľadnosti, bezcitnosti, neľudskosti zažívame denne na našich cestách, na pracoviskách, na úradoch, v nemocniciach, ba i v najúžších rodinných vzťahoch. Čo je človek ochotný vykonať za judášsky groš? Existuje hranica straty ľudskosti. Odkedy som videl skryto nafilmovaný záznam jedného policajného agenta, ktorý vydávajúc sa za priekupníka s bielym mäsom na oko prijal ponuku jednej matky, ktorá bola ochotná za $10,000 predať svoju 9-ročnú dcéru do zahraničia pre potreby pornografického priemyslu s jasnou dohodou, že tak po roku bude rozobraná na orgány. Tak sa žiaľ bojím, že za peniaze je niekto schopný naozaj urobiť všetko. Matka, kto nás zachráni z víru egoizmu, z nebezpečenstva straty ľudskej tváre i dôstojnosti, ak nie ty, Panna hodná chvály. Nedovoľ nám zabudnúť, že sme ľuďmi, stvorenými na Boží obraz a podobu, že zdieľame dôstojnosť Božieho Syna, ktorý na seba prijal našu ľudskú prirodzenosť, aby ju tak povýšil. Pomôž nám zastaviť výpredaj ľudskosti v nás. Ďakujeme ti za žiarivé príklady tých, ktorí by si zaslúžili čestný doktorát z ľudskosti, za dobrovoľníkov, za tých, ktorí sa venujú starým, opusteným, nechceným a opusteným deťom, ľuďom s postihnutím, za tých, ktorí konajú dobro v skrytosti, za tých, ktorých dobré skutky pozná len Boh a ktorí pred Božou tvárou zvolávajú požehnanie aj pre naše Slovensko. Požehnanie, ktoré prevyšuje a odzbrojuje akékoľvek zlorečenie a prekliatie, ktoré zvolávajú na seba aj na celý svet ľudia bezcitní a neľudskí. Našou treťou bolestnou stratou je strata dôvery v autoritu, občianske i cirkevné inštitúcie. Za účinnej asistencie všetkých, i tých, ktorí by mali byť jej nositeľmi, sa čím ďalej tým viac vytráca prirodzená autorita, a to v rodinnom i občianskom živote, ba i v živote cirkvi. Tí, ktorým bola autorita ľudským alebo i Božím právom zverená, s ňou neraz ľahkomyselne a hriešne hazardujú, zabúdajúc, že práve vtedy, keď sa s pocitom nadradenosti, bez lásky a bez zodpovednosti stavajú na tých, ktorí boli zverení do ich starostlivosti, v skutočnosti v ich srdciach búrajú aj zvyšky dôvery a podkopávajú základy rodinného, spoločenského i cirkevného života. A je úplne jedno, či sa takto správa otec alebo matka, ktorí dávajú zlý príklad svojim deťom, úradník, čakajúci na úplatok alebo jednajúci s človekom ako s číslom, teda najčastejšie ako s nulou, policajt, ktorý nechráni a nepomáha, ale zneužíva svoju právomoc, kňaz, ktorý je povýšenecký, lakomý, hrubý, biskup, ktorý by sa v prvom rade vnímal len cez prizmu svojho úradu, či minister, či poslanec, keď sa usmieva do kamery, šliapúc si po jazyku, popierajúc fakty a tak nám odkazujúc, že aj tak mu nemôžeme nič urobiť. A čo my na to všetko? Mávneme rukou, odpľujeme si a v duchu si povieme, všetci sú rovnakí, všetko je to jedna banda. Ja už neverím nikomu a ničomu, všetci klamú, všetci kradnú, na mne nikomu nezáleží. A ja si teda budem robiť, čo chcem a vykašľujem sa na všetkých a na všetko. Taká je neraz naša bezmocná reakcia. Výsledok je ten, že potom už naozaj hádžeme všetkých a všetko do jedného vreca. A so špinavou vodou vyliame za ničky aj dieťa. Osvieť nás, Panna, hodná úcty. Ty príbytok hoden cti. Nauč nás skutočnej úcte. Obnov v nás zaslúženú úctu i dôveru voči tým, ktorým bola zverená autorita. Požehnávaj tých, ktorí si ju zasluhujú aj svojim konaním. Ďakujeme ti za všetkých tých, ktorí vykonávajú svoje povolanie i poslanie spojené s autoritou v duchu pokory a zodpovednosti pred Božou tvárou i pred tvárou ľudu.
A tých, ktorí sa v tejto oblasti previnili, povzbudzuj k tomu, aby žili tak, aby si autoritu naozaj zaslúžili. Štvrtou a už chronickou je naša bolesť zo straty dôvery v spravodlivosť. Celé 10 ročia hovoríme o obnovení právneho systému, o potrebe obnovenia dôvery v súdy a sudcov. A napriek tomu podľa nedávnej medzinárodnej a nezávislej štúdie Slovensko vo vymožiteľnosti práva nielenže skončilo z krajín Európskej únie, samozrejme na poslednom mieste, ale spomedzi 144 krajín sveta sa umiestnilo na obdivuhodnom 140. mieste. Naša spravodlivosť je teda ako blesk. Nie, že by bola taká rýchla, skôr sa mu podobá tým, že udrie len sem tam. Ak to má správne namontovaný bleskozvod, tak sa jej nemusí veľmi báť. V niečom je zase táto spravodlivosť opakom blesku. Blesk totiž bije na vysoké miesta, kým naša spravodlivosť bije zväčša len na tie najnižšie miesta, ale takmer nikdy neudiera svojim trestom do tých páchateľov neprávosti, ktorí vytrčajú a sú vysoko, ktorí sa tu za tie roky beztrestne pretrčajú, pretože čím je človek vyššie, tým menšia je pravdepodobnosť, že by ho zasiahla. Viac ako 2/3 ľudí na Slovensku považuje súdy za skorumpované, ale korupcia nie je ich a len ich výsadou. Už roky hovoríme o boji proti korupcii a drobné úplatky, zvlášť tie každodenné, ktoré najmä v zdravotníctve zo strachu o zdravie tak ochotne dávame, sa občas prevalia a niekedy sa ich podarí aj potrestať, ale pritom súčasne ostáva verejným tajomstvom, dokonca štatisticky podchyteným, že priemerná výška úplatku, ktorú si pýtajú slovenskí podnikatelia z ceny zakázky alebo dotácie, je okolo tých 13%. A pomer odhalených a neodhalených úplatkov je 1 k 1000. Na každé euro, na ktoré sa prišlo, je tu 1000, ktoré úspešne prešli cez široké oká siete slepej spravodlivosti. Panna Mária, pred 2000 rokmi nám tvoj syn v podobenstve rozprával o sudcovi, ktorý sa ani ľudí nehanbil, ani Boha nebál. Ale my máme aj čestných a vzorných sudcov. Veď na Slovensku sme za posledné roky udelili 8 sudcom osobitnú cenu, ako sa hovorí v zdôvodnení, za nekompromisnú, dlhodobú obhajobu princípov, občiansku i profesnú odvahu v mimoriadne konzervatívnom a skostnatenom systéme, brániacom sa proti zásadným reformám, za odvahu a úctu k profesným hodnotám, teda za činnosť, pri ktorej riskovali svoje kariéry a vystavovali sa hrozbe politického šikanovania. Názov ceny je príznačný. Biela vrana. Nuž čo? Vrana k vrane sadá, vrana vrane oko nevykole, na bielu vranu sa ale vrhne celý krdeľ. Panna Mária, vzývame ťa ako zrkadlo spravodlivosti. Daj nám dožiť sa čias, keď naša spravodlivosť nebude len pokriveným zrkadlom našej vlastnej úbohosti, ale keď sa u nás každý služobník spravodlivosti bude môcť spokojne pozrieť do zrkadla čistého svedomia, keď sa aj u nás obraz a úloha sudcu bude spájať skôr s predstavou vznešeného orla, vysoko sa vznášajúceho, kontrolujúceho ostrým zrakom svoje územie a nie s predstavou krdľa krkavcov krákajúcich kde si na mestskom smetisku, či vrán, vyďobávajúcich zo svojho stredu prípadnú bielu vranu. Hlboko vnútri nás zasahuje bolesť zo straty dôvery v dané slovo, v lásku, v rodinu. Pred vyše štvrtstoročím na našich uliciach a námestiach sme snívali krásny sen a spievajúc sľúbili sme si lásku, sľúbili sme si vravieť pravdu, len sľúbili sme si vydržať, sľúbili sme si nový deň. Dnes sa nám chce povedať, že po našich uliciach už odvtedy prešli veky a žiaľ, zobudili sme sa z onoho krásneho sna. Koľko týchto našich sľubov sa ukázalo len prázdnym slovom.
Nedodržanie daného slova nie je ale niečo, čo by sa týkalo len verejného života či nášho správania sa na verejnosti. Vierolomnosť, klamstvo, podvod sa stali takým samozrejmým v každej sfére, že humpľujú aj tie najdôvernejšie ľudské vzťahy. Polovica z tých, ktorí si v úprimnom nadšení sľubovali manželskú lásku na veky, toto svoje slovo zobrali naspäť. Spreneverili sa mu v tej či onej forme. Vnútornou zradou či vonkajším rozbitím zväzku. Vernosť danému slovu, zodpovednosť, vytrvalosť. Tieto hodnoty sú náročné a často boli ohrozované. Dnes sa dostávajú do krízy ešte ďalším osobitným, novým spôsobom. To sa prejavuje aj v tom, koho máme dnes pred očami ako naše vzory. Celebritami a hviezdami sú dnes skôr finanční žraloci ako nasledovníci matky Terezy. Skôr nejaká zlatokopka ako verná Hajníková žena. Skôr ulízaný playboy, než verný manžel. Alebo v lepšom prípade si necháme našu citovú sféru formovať gíčovitými telenovelami turecko-latinsko-amerického typu. Panna verná, ty si dala pri zvestovaní Anílovi svoje fiat, staň sa. A nikdy si svoje slovo neodvolala. Ani si sa mu nespreneverila. Nauč nás vernosti danému slovu. Nauč nás ctiť si dané slovo. Kráľovna rodiny, pomáhaj našim manželom žiarlivo strážiť dar vernosti a vzájomnej lásky. Ďakujeme ti za žiarivé príklady ľudí, ktorí s Božou pomocou ostali verní svojmu slovu. Za rehoľníkov, rehoľnice, ktorí prežívajú verne svoje zasvetenie a slávia tento rok, rok zasveteného života. Ďakujeme ti za povzbudivý príklad mladých, zamilovaných ľudí, verných snúbencov, napríklad aj tých, ktorí tu prichádzajú na deň svätého Valentína, odovzdať si sľub lásky v predmanželskej čistote. Ďakujeme ti za manželov, ktorí aj tu prichádzajú prosiť a ďakovať za dar života, ktorí ho prijímajú s vďačnosťou a pokorou, za tých, pre ktorých je nová kolíska vzácnejšia ako dovolenka v Chorvátsku alebo nové auto v garáži. Ďakujeme ti za tie rodiny, ktorých sa slovo ešte naplňa svojim významom, teda v ktorých otec je otcom, matka matkou, syn synom a dcéra dcérou, ktoré sú označované ako tzv. Tradičné, teda bez onej príslovečnej fantázie, ktorú v tejto oblasti hrdo reprezentuje dúhovo pestrý rad antropologicko-matematických kombinácií a variant. Ďakujeme ti za žiarivé príklady manželov, ktorí vytrvali vo vzájomnej vernosti po celý život. Ďakujeme ti za všetkých tých známych i neznámych ľudí na akomkoľvek poste verejného i privátneho sektoru, u ktorých áno je áno a nie je nie. Ďalšia bolesť je trochu nová, ale o to akútnejšia. Je to bolesť zo straty žičlivosti a štedrosti. Zo straty solidarity. Pri pohľade na stav spoločnosti v posledných mesiacoch s prekvapením pozorujeme, ako ľahko a rýchlo dokážeme potlačiť v našich srdciach súcit, štedrosť a solidaritu. Stačí sa pozrieť na to, ako príval bezcitného strachu za pár týždňov zmenil všeobecný ľudský cit v tomto národe, ktorý sa vždy považoval za pohostinný. Pamätáte, samo Chalúbka o našom národe hovorí: zvyk náš nie je napádať cudzie vlasti s bojom, Sloven na svojom seje, iž nielen na svojom cudzie nežiada, ale keď na naše dvere zaklope ruka cudzia v úprimnej dôvere, kto je, ten je, či je on zblízka, či zďaleka, vodne v noci na stole dar Boží ho čaká. Nuž Chalúbka naozaj patril k romantickým básnikom. Za pár mesiacov sme naše srdcia zatvrdili obavou, ktorá vidí v každom, kto klope na naše dvere, v každom utečencovi bez rozdielu, len potenciálneho teroristu alebo špekulanta, zabúdajúc na to, že aj od nás sme periodicky migrovali kvôli chudobe i kvôli politickému útlaku.
A že aj dnes 10 000 našich rodákov si tiež hľadajú obživu a lepší život v zahraničí. Slováci žijúci v zahraničí oprávnene považujú za hrubú nespravodlivosť, ak by ich niekto automaticky hádzal do jedného koša s tými kriminálnymi živlami, hoci ako vieme, aj takými naša vlast občas obohacuje európsky kultúrny priestor. Ja žijem už 10 ročia v cudzine. Doma som bol odsúdený ako emigrant. A vonku som sa tiež netešil z toho, ako so mnou niekedy jednala cudzinecká polícia. Napríklad, keď som po 17 rokoch bol predvolaný, by som odozdal identifikačné otlačky prstov. A tiež ma ako Slována dosť bolelo a bolí, keď som sa stretával s tým, že pre Taliana niekedy slovo Slovan je používané ako synonym na označenie tej osobitnej skupiny prišelcov, ako volajú, že bandy Slovanov, väčšinou z Balkánu alebo z inej časti východného bloku, ktorá sa vyznačuje neprispôsobivým štýlom života so zvýšenou mierou kriminality, drobnými krádežami či otravným pouličným žobraním a okrádaním turistov. Samozrejme, nemožno zľahčovať ani romanticky zjednodušovať. Poriadok, dodržiavanie zákona a prijatých pravidiel, rozumné zváženie ekonomických i kultúrnych kritérií, skutočnej potreby, vlastných možností, ako aj reálnej pravdepodobnosti a nevyhnutnosti kultúrnej, spoločenskej i duchovnej integrácie migrantov. To všetko je potrebné všestranne brať do úvahy pri hľadaní odpovede na komplikovaný problém explózie migračnej vlny, ktorá začína podmývať základy spoločného európskeho domu i jeho identity. To je ťažkou a zodpovednou úlohou politikov, odborníkov na bezpečnosť, ekonómov, sociálnych pracovníkov. Ich prácou, ich povinnosťou je hľadať optimálne riešenie. V prvom rade konkrétnou snahou pri odstraňovaní hlavných dôvodov migrantských explózií ako najlepšiemu spôsobu predchádzania chaotickej migrácie. Ďalej účinnou a solidárnou medzinárodnou pomocou už v domovských krajinách s vytvorením a rešpektovaním spravodlivého mechanizmu posudzovania žiadosti bez toho, aby sa celý proces ocitol v rukách prevádzačských mafií alebo stal nástrojom politického vydierania. Áno, je oprávnené, ba nevyhnutné brať do úvahy toto všetko a ešte mnoho iných aspektov, ktoré tu nie je možné vymenovať a už vôbec nie nejako jednoducho vyriešiť. To ale, čo nás duchovne trápi a znepokojuje, nie je tak technický mechanizmus riešenia problému migrantov, ale vnútorná dispozícia ducha, ktorým k nemu pristupujeme. Bolestne si totiž uvedomujeme, že sa niekedy príliš ľahko necháme zviesť a ohlúpiť úrovňou a argumentáciou krčmových či internetových diskusí, či prácou rôznych trolov, rozdúchavajúcich nenávisť a neľudskosť aj z očí v oči najdrásajúcejším ľudským tragédiám. Aj ten šialene vtipný internetový inzerentský sús, ktorý ponúkal 25 eur za každého zastreleného migranta, je len špičkou ľadovca. A sám bol prekvapený, koľko vážnych uchádzačov z radov tohto holubičieho národa na jeho ponuku zareagovalo so záujmom. Nedovoľme, aby sa bezcitnosť skrývala za falošné vlastenectvo, za falošné pseudokresťanské nálepky, či za strach, že už zajtra bude dedinský či mestský rozhlas ohlasovať, jajže Bože, strach veľký, padli Turci na Poníky, padli o polnoci, jajže Bože, niet pomoci, ľudia Boží, utekajte, zajať Turkom sa nedajte. Chráňme si svoju identitu. Národnú, politickú, kultúrnu, duchovnú, náboženskú. Robme tak jasne, odvážne, cieľavedome, hrdo, ale nikdy nie za cenu straty najdôležitejšej identity ľudskosti a solidarity. Panna Mária, vzývame ťa ako pomocnicu kresťanov i útočište hriešnikov. Nedovoľ, aby sme na konci našich dní počuli z úst tvojho syna: odíďte odo mňa zlorečený do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom, lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť, bol som smedný a nedali ste mi piť, bol som pocestný a nepritúlili ste ma, bol som nahý a nepriodeli ste ma, bol som chorý a vo väzení a nenavštívili si ma.
Veru hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste to neurobili. A pôjdu títo do večného trápenia, kým spravodliví do večného života. Ďakujeme ti za všetkých tých, ktorí osobným príkladom, obetou, pomocou sú ochotní nezaprieť človeka v sebe. Ďakujeme ti za pápeža Františka, ktorý neúnavne búši do svedomia Európy, svedomia cirkvi na všetkých jej úrovniach. Ďakujeme ti za jasný postoj našich biskupov, kňazov, za tisíce dobrovoľníkov ochotných pracovať v teréne, za charitu i za všetky ostatné dobrovoľnícke i profesionálne organizácie, za ochotných veriacich i neveriacich, za stovky, ba tisíce rodín pripravených otvoriť svoj domov núdznym, za všetkých tých, ktorí pochopili slova tvojho syna. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste to urobili. Nemusíme sa pritom báť, že stratíme niečo zo svojho bohatstva. Francúzsky spisovateľ Paul Claudel povedal, že je niečo ešte smutnejšie ako strata bohatstva. Strata nádeje. To je pre nás najväčšie nebezpečenstvo, naša najväčšia bolesť. Strata nádeje. Ako obdivuhodne presne tým básnik zadefinoval situáciu, ktorá ťaží mnohých obyvateľov Slovenska. Strata nádeje na zmenu k lepšiemu. Na zmenu našich osobných ťaživých situácií, na zmenu v ľudských vzťahoch, na zmenu nás samých. Nedostatok nádeje nás vedie k rezignácii, k životnému smútku, k depresii. Isté, máme celé školy psychológov, ktorí nás môžu skúmať i liečiť, ale to nestačí. Len psychologické poradne ešte túto krízu nevyriešia. Vie o tom svoje napríklad aj otec Marián, farár zo Žakoviec, keď zachraňujúc tých, ktorým už tento náš svet nedával nejakú nádej, nad ktorými už všetci symbolicky zlomili palicu, vytrvalo opakuje, každému treba dať nádej, lebo kde sa končí nádej, začína peklo. Panna Mária, dnes nás tu svojim osobným príkladom učíš, že každý, kto je zjednotený s Kristom, je vo svojej najhlbšej podstate človekom nádeje. Veď nádej je vždy spätá s budúcnosťou, jej očakávaním budúcich dobier. Nádej ako kresťanská čnosť je spojená s očakávaním večných dobier, ktoré Boh prisľúbil ľuďom v Ježišovi Kristovi. Táto nádej ako kresťanská i ako ľudská čnosť je zároveň očakávaním dobier, ktoré človek vytvára, keď využíva talenty, ktorým ho Boh obdaroval. Matka 7 bolestná. Predstavujú si tu 7 našich dnešných bolestí. Prosíme ťa, oživ v našich srdciach kresťanskú nádej. Učiň, aby sme boli naozaj vždy pripravení obhájiť sa pred každým, kto nás vyzýva zdôvodniť nádej, ktorá je v nás. Každý deň nám ponúka príležitosť a je výzvou k obnoveniu radosti zo života, k prejaveniu ľudského súcitu, budovaniu správneho vzťahu k oprávnenej autorite, k boju za spravodlivosť, dodržiavaniu daného slova, prejavu ľudskej solidarity, k tomu, aby sme sa stali znakom nádeje v tomto svete. Túto príležitosť máme každý deň a každý osobne. Niektoré chvíle a niektoré príležitosti sa ponúkajú aj na to, aby sme svedčili aj spoločne. Najbližšie budeme mať takúto príležitosť v nedeľu v Bratislave pri pochode za život. Verím, že tam prídeme vydať svedectvo presvedčeniu, že každý život má v Božích očiach nekonečnú cenu. Môj, jeho, jej, život utečenca udeseného v mraziarskom voze, život zajatca, ktorému pred kamerou odrezávajú hlavu pre jeho vieru, alebo len tak, na zastrašenie iných, život človeka s postihnutím, život človeka oslabnutého starobou či chorobou. Vydať svedectvo o cene života vo všetkých týchto a podobných kategóriách je ale samozrejmé, a je to aj všeobecne zdieľané, to nie je kontroverzné. Na spomienkový pochod
pripomínajúci vraždu 5 francúzskych karikaturistov a ďalších obetí atentátu zo 7. januára, prišli v Paríži 2 milióny ľudí, veriacich i neveriacich, ktorí svojou prítomnosťou hlásali: dosť, nedovoľte, zastavte barbarské zabíjanie. Koľko sa nás zíde, veriacich i neveriacich, na pochode v Bratislave? Aby sme si pripomenuli tých 7500 nevinných životov, ktoré v minulom roku boli prerušené, či skôr teda ukončené v našich zdravotníckych zariadeniach rukami lekárov, ktorí vykonávajú potrat na želanie a na základe našich zákonov. Pred časom ako znak civilizovanosti sme v našich zákonoch zrušili možnosť udelenia trestu smrti aj pre tých najťažších zločincov. Nech by to boli hneď aj teroristi z parížskeho atentátu. V tých istých zákonoch sme ale súčasne paradoxne potvrdili možnosť legálneho zabíjania tých, ktorých jedinou vinou je to, že žijú a že ich tí, ktorí im dali život, na tomto svete už nechcú. A na zmenu týchto zákonov nie je politická vôľa. A za celé 10 ročia sa nenašlo ani 76 spravodlivých reprezentantov tohto ľudu, ktorí by tak učinili. Kedy už povieme dosť? Zrušte trest smrti. Nie len pre vinných, aj pre nevinných. Zaiste v týchto dňoch sa ozývajú a ešte len budú z rôznych strán ozývať podráždené hlasy: a prečo idete pochodovať za život nenarodených a nestaráte sa o narodených? Neprovokujte furt s tými potratmi. Nechajte nás na pokoji. Keď ste takí svätí, zoberte si každý domov jedného cudzinca, a keď ste takí útlosití, tak si zoberte aspoň po 3 decká z decáku a potom niečo hovorte. Vyriešite tým kopu problémov. Áno, aj to od nás Kristus očakáva. On sa obetoval za všetkých, on za nás zomrel za všetkých, on nás k tomu môže vyzývať, on na to má právo. Ale ako môže niekto, kto obhajuje umelý potrat, vyhlasujúc ho dokonca za právo, očakávať či žiadať prijatie núdznych cudzincov či cudzích detí, keď na Slovensku považujeme aj naďalej za znak sekulárneho pokroku to, že neprijímame, ale práve naopak zákonom dovoľujeme zabíjanie našich vlastných nenarodených detí. Aj na túto otázku chceme počuť odpoveď v Bratislave pri pochode za život. Verím, že ju dajú svojou prítomnosťou aj bratislavčania, veriaci, neveriaci, pretože verím, že bratislavčania nie sú o nič horší ako Parížania ani ako Košičania. Už teraz sa teším na stretnutie so všetkými v nedeľu. Dnes tu v Šaštíne sme chceli nahlas načúvať hlasu Slovenska. Slovensko má v znaku 3 vrchy a kríž. Jeho vrchy nám pripomínajú, že máme vystupovať do výšky morálnej i duchovnej. Kríž je ukazovateľom, smerovníkom, anténou zachytávajúcou signál z výsosti. Slovensko, Slováci, Slovenky máme v znaku 3 vrchy a kríž a nie 3 opičky a hrable. Nevidím, nepočujem, nehovorím, hrabem len k sebe. Dnes sme tu chceli načúvať hlasu Slovenska, šeptajúceho 7bolestnej matke a jej umúčenému synovi svoje bolesti, radosti, obavy i nádeje. Otvorme tu aj naše srdcia, aby sme v nich zachytili, pocítili odpoveď, ktorú Kristus cez príklad svojej matky chce nechať zaznieť v našom vnútri. A prosme o pomoc, aby sme tieto rady a odporúčania i príkazy chceli a vedeli naplniť. Amen.